Rozmýšľate nad refinancovaním vášho úveru, ale neviete, či je to pre vás správne rozhodnutie? Určite ste si všimli nižšie sadzby a láka vás to. Poďme si to ale ukázať v číslach. Ak dnes splácate napríklad hypotéku 100 000 eur na 30 rokov s úrokom 4,29%, vaša mesačná splátka je 494 eur. Veľmi zjednodušene vám na úroky z tejto splátky ide 353 eur a na istinu 141 eur. O túto sumu vám klesá dostatok vášho úveru. Ak by ste prešli na dnešné podmienky, to znamená, aby ste znížili vašu úrokovú sadzbu na 3,49%, čo nie je až tak veľa, získali by ste novú splátku 448 eur, ale oveľa zaujímavejší je zmena pomeru splácania úroku a istiny. Čo to znamená? Splácali by ste menej a splatili by ste viac. Na konci fixácie by zostatok vašej hypotéky bol o niečo nižší. Pozor, pri predčasnom splatení a pri refinancovaní však vzniká poplatok za predčasné splatenie úveru. Častokrát postačuje retenčná ponuka banky. Ak by ste ale chceli vedieť, v ktorej banke môžete splácať menej, splatiť viac a získať aj preplatenie poplatku za predčasné splatenie úveru, ľudia mi napíšte do komentára Refinanc, ja sa s vami spojím a bezplatne to odkonzultujeme.